A ja to idem nahrať. Čo? Ja nemôžem nahrávať. Chudáčikovia útočia na tohto pelikána. To čo má za hrču? Zízieš teda, že Áno. má hrču? Áno. Ale aj henten má hrču. Ktorý? Henten. To asi sú startky. Asi. Ale má nejakú poruchu. Ešte knoftajte. Chudáček z Krisa. Ja mu držím. Čo sa nehambíte? Chudák ten hrčak. A záber na blánu. Ty vole! Zobák. Zobák, ideme si pozrieť z tohoto pohľadu. Ideš! Uj, pozor! Čo? Čo sa stalo? Tak si zahliezli do zobákov. A videl to, že do tohto zobáku sa zmestí 12 litrov vody. Lebo ten vák sa tak nakúpia. Toto je Pelikan party, ako mrcina party, toto je Pelikan party. Pelikan party. Tento, čo ho otrávil, ako keby... No, tak nesmí. Ono píše do hlavy. Môže sa ísť boriť. Ja to nahrávam. Počkaj. Pelikan party. A jemu je čo? Má hrču, vidíš tú hrču? Tá hrča je na čo? Neviem. Nie, jemu sa, no bo už má postihnuté. Nádor. Nádor. Fuj. Vole. Áno. Ideš. Nemá jedno. No, má, ale má ho pod tou hrčou. Ako by si krgali, že? Pozor. Ideš, vládneš to. Aha, tu je Big Boss. Big Boss, poď ho zachrániť. Big Boss, poď ho zachrániť. Prečo on má, jak sa to povie, tú hrču na hlave? Prečo má tento tu? Prečo má hrču na hlave? Pelikan party asi sa končí.